Máš krásny dres. Ďakujem. Narodeninám som dostala. OK. Láska, už tu pôjdeme hore. Ahoj, zdraví ťa Král hory. Krásna nedeľa, do obeda, slniečko. Ako vidíš, momentálne sme na Kolibe, respektíve snažíme sa tam dostať. Technická prestávka to niekde v lesíku. Momentálne sme na železnej studničke, respektíve medzi Železnou a Kolibou. Uvidíme, či sa nám podarí vydúbkať touto fajnou asfaltkou až úplne hore. Uvidíme, ako to pôjde Motýľovi. Včera sme boli v Trenčine na kafičko. Tak, ideme na to. Ukáž? Rôza. V pohode. No, strašne dopoťkaná celá. Dopoťkaná. Tak ale na Motýľa som celkom pyšný. Práve zvládol výstup na Kolibu. Dobre, môžeme ísť tak dolu láska opatrne, hej? Dúfam, že si neodstrelím prst alebo nohu. Vyzeráš perfektne. Dobre, koľko. Ja sa tipujem na jednu strelu a... No. Finiš dnešného dňa. Strieľanie môjim hobbym nebude. Raz na mesiac si zastrieľať pôjdem. Viac nie. Okay. Či to nebavilo? Než vieš čo, ten hluk mi vadí. To strieľanie samo o sebe by ma aj bavilo, ale ten hluk mi vadí. A dosť. Akože mne to tak... Akože v tej bude to... No v tej bude, ja som úplne, vieš, tak... Som chodil až von. No dobré, no, tak decid, to bol náš víkend. Strieľanie bolo fajn, to by ma aj ako takto bavilo na to sústredenie, ale ten hluk... Katastrofa. To sú to, čo je malorážky? Čo sú malorážky? To nie sú také pľuvatka zasa?